Vznikli sme v roku 2011 a našim hlavným cieľom bola podpora cyklotrás a agroturistiky v regióne pod Tatrami. Zároveň sme si dali za cieľ podporovať regionálnych producentov tovarov a služieb a hľadať rôzne zdroje financovania na podporu týchto aktivít. V roku 2017 sme získali štatút miestnej akčnej skupiny známej pod skratkou MAS. MASky pôsobia v každej krajine Európskej únie. Ich cieľom je prinášať fondové dotačné peniaze na vidiek, aby sa mohol rýchlejšie rozvíjať. Základná myšlienka je tá, že ľudia v regiónoch vedia lepšie, kde nasmerovať peniaze z eurofondov, ako keď sa to robí centrálne, preto je opodstatnenosť MAS veľmi veľká. Dom smutku v Novom Smokovci bol už dlhodobo kritizovaný za zlý technický stav. Celá stavba od podlahy až po strop bola vo veľmi zlom stave technickom a ľudia to kritizovali najmä počas pohrebov. Vyzeralo to už, že za chvíľu nám začne pretekať strecha a podobne. A preto sme boli radi, keď vyšla výzva na Domy smutku. Hneď sme sa do tejto výzvy zapojili, spracovali sme projekt. Tu vidíme veľmi také vhodné spojenie dvoch projektov. Samotná požiarna zbrojnica a pred ňou autobusová zastávka. Vnímame to ako jeden celok. Autobusová zastávka bola financovaná z eurofondov prostredníctvom našej miestnej akčnej skupiny Pro Tatry. Tie nové stroje sme už dávno chceli, ale neboli akože možnosti a finančné prostriedky na to. Lebo jednoducho dneska bez také technológie sa nedá konkurovať vôbec. Každá obec má nejakú víziu, nejaké sny, ktoré chce realizovať.
A našou víziou bolo nejak zmodernizovať autobusovú zastávku, a to autobusovým zálivom, ktorú sme urobili cez vlastne IROP, a cez masky sme urobili prístrežky autobusové, kiosk elektronický a plus koše a informačné tabule. To je vlastne naša stránka obecná. Vidíte úradné hodiny, informácie o obci, kontakty, web obce priamo, úradná tabuľa. Aktuálne máme 36 členov, z toho je 15 miest a obcí, na území ktorých môžu žiadatelia realizovať svoje aktivity na základe nami vyhlásených víziev. MAS pro Tatry nekončí. Pevne verím, že aj v budúcom programovacom období, tak ako v minulosti, prinesie pod Tatry a do okolitých obcí výborné projekty, s ktorými sme boli vždycky spokojní a ktoré prinášali rozvoj okoliu aj regiónu.